Gentlemani, čaute, tu je Daniel, dnešný už 19. vlog, ktorý bude taký trošku organizačný, by som to povedal, lebo chcem vám povedať zo pár dôležitých vecí týkajúcich sa celkovo gentlemana, konkrétne YouTube, ale aj niečo poviem o Instagrame, o tom, ako ja vlastne fungujem, pretože mám pocit, že niektorí ako keby zle pochopili, o čo mi ide a aká je vlastne myšlienka, posolstvo tohoto celého môjho YouTubeovania a v podstate môjho projektu. Takže prvá vec, ktorou začnem, je tá, že mali by ste mi dať sledovanie na Instagrame. Ale na tom firemnom. A poviem vám aj prečo. Není mojím cieľom zbierať sledovateľov a chváliť sa tým, že wow, sledujem ma niekoľko tisícok ľudí, to vôbec nie. Momentálne mám nejakých 700 niečo sledovateľov na Instagrame. Ale dôvod je jednoduchý. Môj Instagramový účet nie je nič iné ako v podstate komunikačný kanál, ktorý je v podstate prepojený s mojím YouTube účtom, tak to poviem. Cieľom môjho Instagramu Buď gentleman, všetko spolu, je to, aby ste vy mohli komunikovať so mnou. A tým nemyslím len to, aby ste mi mohli napísať súkromnú správu, ak niečo potrebujete. Ale hlavne, čo je najdôležitejšie pre vás, tých, ktorí sledujete moje videá, tak je to to, že každý útorok podvečer tam dávam anketu. Anketu, v ktorej vy môžete hlasovať za akú tému chcete. Na akú tému bude najbližšie štvrtkové video. Takže ak chceš byť ty súčasťou toho, že napríklad zaujíma ťa téma napríklad sebarozvoj alebo chceš niečo vedieť o ženách, randení, tak každý útorok dávam na tom Instagrame anketu, do ktorej ty sa môžeš zapojiť. Moje čestné pionierske slovo, fakt, ten Instagramový účet nie je o tom, aby ja som si tam fotil jedlo a selfiečkoval tam a chválil sa tam. Nemám tam v podstate dokopy nič z môjho súkromného života. Účelom toho kanála je naozaj len v podstate propagovať môj YouTube kanál a umožniť vám, mojim sledovateľom, nejakým spôsobom so mnou komunikovať a rozhodovať priamo o tom, aké bude najbližšie video. Čiže teraz hneď vyťahnuť telefóny, zapnúť Instagram, Buď gentleman, všetko spolu, daj sledovať a hovorím, každý útorok tam dávam anketu. Takže ak prípadne so mnou chceš aj komunikovať alebo chceš mi niečo napísať, máš nejaké posolstvo pre mňa alebo potrebuješ poradiť, to je jedno. Buď gentleman Instagram a hovorím čestné pionierské, jednak to je jedna vec, nedávam tam blbosti, fakt keď si pozrieš ten Instagram, nespamujem tam, nedávam tam nepotrebné storíčka, je to čisto len za účelom v podstate previazania s mojim YouTube účtom. To je jediný účel toho Instagramu. Čiže teraz nie telefóny, Instagram, Buď gentleman, daj sledovať a tým pádom každý útorok uvidíš storíčko, kde bude anketa a môžeš tam hlasovať. Čiže to, čo sa týka Instagramu. Trošku naviažem v tej súvislosti, keď už som spomínal anketu, na to, ako vlastne ja mám ako keby rozchlievikovaný, tak to poviem, môj YouTube. Tí, ktorí ma sledujete dlhšiu dobu, alebo tí, ktorí hlavne sledujete tie ankety, tak viete, že momentálne mám také 4 ako keby nosné témy mojich videí. Prvou je sebarozvoj, potom je to ty versus okolie, potom je to ženy randenie a potom je to, že vzťahy a rozchod. Mám tam ešte také záležitosti, že nefér výhoda gentlemanom, teda vlogy ešte, hej, ale v podstate také nosné sú tie 4 témy, tie sú najpodstatnejšie. A trošku vysvetlím teda, prečo som sa rozhodol to takto porozdeľovať. Téma sebarozvoj je, preto som to dal ako samostatnú skupinku, lebo je to v podstate niečo, sú to videá na takú tému, kde chcem, aby vy ste sa možno nejakým spôsobom zamysleli sami nad sebou, nad tým, ako vy fungujete, ako budovať vlastné šťastie, jednoducho ako rozvíjať samého seba. Potom je tam ty versus okolie. A to, čo sledujem v anketách, je téma, ktorá podľa mňa je veľmi zle pochopená. Lebo v anketách, keď to dám do ankety, ja mám na túto tému natočené nejaké videá, ale nikdy sa mi nepodarí tie videá zverejniť, pretože stále v ankete preváži nejaká iná téma. Ale čo je vlastne cieľom toho ty versus okolie? Je to, mohol by som povedať, že je to vlastne sebarozvoj, ale ide tam o to, ako vy v podstate vplývate na svoje okolie. Akú informáciu vy vysielate svojmu okoliu, prípadne
ako reagovať na poznámky, pripomienky, reakcie od okolia ku vám. Preto som to dal ako ty versus okolie, lebo je to v podstate také prepojenie medzi vami a svetom okolo vás a tým, ako vy vplývate na svet okolo vás a svet okolo vás vplýva na vás. Takže to je v podstate myšlienkou, respektíve témou tohoto v úvodzovkách chlievika. Nazvem to tak. No potom je to ženy randenie. Kedysi som to na začiatku mal, tuším, ako ženy vzťahy, že som to mal celú ako jednu skupinku, ale tiež som to trošku rozdelil. Prvý je ženy randenie. To je v podstate, tam sú videá na tému, ako oslovať dievčatá, ako sa správať, témy na randenie. Jednoducho je to primárne určené možno pre tých, ktorí napríklad priateľku nemajú. Že chcú nejaké dievča osloviť, chcú nejaké dievča spoznať, chcú nejaké rady na randenie. Tak práve pre týchto ľudí je téma ženy randenie. A potom je tu ešte téma alebo chlievik s názvom vzťahy rozchod. Táto skupinka je zase určená, alebo táto téma je určená pre tých, ktorí vo vzťahu sú, alebo im práve vzťah skončil. Čiže podmienkou na to, aby niekto si odniesol možno niečo z tej témy vzťahy rozchod je to, že buď nejaký vzťah musí mať, alebo mu práve nejaký vzťah skončil. Samozrejme, do budúcnosti sú tam cenné informácie pre každého z vás, čiže do budúcnosti prípadne to viete využiť. Ale rozhodol som sa, že budem to musieť nejakým spôsobom trošku nejak prekopať. Rozmýšľal som, že nejak skúsim tie témy inak pomenovať, alebo nejak to proste celé, musím si proste na to sadnúť a trošku porozmýšľať, že tie skupinky, respektíve tie zoznamy tých videí, tie témy, že ich tak nejak trošku poupravujem, aby to bolo možno také viacej user friendly, nazvem to. Aby bolo proste jasné, o čo tam ide, lebo hovorím, je to také zmetučné, že ty versus okolie, hej. Kto točí videa na tému ty versus okolie? No len tento Daniel, ktorý sa vám teraz prihovára. Nikto iný, hej. Ja som si to tak vymyslel a mám taký pocit, ako som povedal, že mnohí ľudia nepochopili, čo som tým chcel povedať. OK, to bola tá, poviem to, že pekná časť. A teraz v podstate budem taký trošku úprimný ku vám, lebo v poslednej dobe som si prečítal zo pár správ v Messengeri, ktoré ma dosť zarazili a poviem vám, bol som tak trošku z nich sklamaný. Vysvetlím, o čo ide. Moji sledovatelia, tí, ktorí ma sledujete dlhú dobu, ktorí sledujete najmä moje vlogy a všeobecne proste máte prehľad o tom, kto som, čo som, tak viete, že tento kanál, buď gentleman, tento YouTube, to je niečo, čo ja robím popri svojej práci. To nie je moja práca. Ja som to povedal 100-krát. Ja nie som žiaden psychológ, ja nie som žiaden profesionálny vzťahový poradca. Ja som obyčajný človek, taký ako všetci vy, ktorí sledujete toto video. Ja to robím všetko vo svojom voľnom čase, popri svojej práci. Ja mám normálne svoju prácu, som geológ na plný úväzok, ale popri tom, že chodím do práce, ešte robím milión ďalších vecí. A ja tu pre vás úplne zadarmo po večeroch vymýšľam videá, točím videá, striham videá, vymýšľam nové témy, nápady, komunikujem s vami. Veľa z vás mi písalo maily, na Instagrame ste mi písali, dokonca na Facebooku ste mi písali. Všetkým som odpísal. Každému jednému, kto ma o niečo poprosil, som odpísal. Ak sa nájde niekto, kto mi napísal a neodpovedal som mu, dajte mi teraz hneď dislike. Nebudem síce asi vedieť, od koho ten dislike je, ale ak sa nájde niekto, komu som neodpísal na správu, tak mi dajte teraz hneď dislike na toto video, poprosím vás. Ide skôr o to, že není to moja práca. Ja za to nie som platený. Ja to robím všetko navyše. Ešte doplním, že s niektorými z vás som dokonca bol, keď sa dalo na káve. Boli sme, videohovor som s vami mal dokonca s niektorými gentlemanmi z Česka, hej, som mal videohovor, hej, všetko v rámci svojho voľného času úplne zadarmo. Nikdy som nič za to nepýtal, nikdy som za to nič nechcel. Našli sa aj takí u vás, ktorí sa ma pýtali, že koľko by stál takýto videohovor. Ale ja to nerobím pre peniaze. Ja nechcem vaše peniaze. Ja to robím preto, lebo ma to baví, preto, lebo vám chcem odovzdať nejakú hodnotu, preto, lebo proste chcem, aby chcem vám odovzdať nejaké posolstvo. Ja to nerobím preto, aby som zarábal peniaze. Hovorím, ja nie som žiaden certifikovaný psychológ, coach, alebo ja neviem, jak to nazvať, mentor.
hovorím, ja to robím všetko vo svojom voľnom čase a chcem byť taký možno váš parťák, ktorý vám poradí, hej. Ale nie som žiaden profesionál, ani nikdy sa za ňoho považovať nebudem, lebo ním naozaj nie som. Ja hovorím, som geológ, som obyčajný človek, tak ako vy všetci. Hej, a je mi strašne proti srsti, hovorím, niektorí ste mi písali, že mi pošlete peniaze za to, že s vami budem mať videohovor. Hej, ale ja som povedal vám na rovinu, takto ja nefungujem. Ja nechcem vaše peniaze. Ja nechcem, aby vy ste mi platili za to, že ja s vami budem mať, že vám niečo poradím, alebo s vami budem mať nejaký videohovor, alebo to je jedno čo. Robím to všetko preto, lebo ma to baví, ale preto, lebo vám chcem pomôcť. Ale robím to všetko, ako som povedal, vo svojom voľnom čase. Je to pre mňa niečo navyše. Hej, robím to, lebo ma to proste baví. A čo ma trošku zarazilo, teda na čo narážam, je to, keď ja som vám v podstate povedal, že keď ma chcete nejakým spôsobom podporiť, alebo jednoducho chcete do seba investovať, tak často rozprávam, ste si určite všimli o parfumoch. Mám tu moje v podstate dve obľúbené, mám tu Terminatora, mám tu Racing, to sú moje dve top parfumy, ktoré asi najviac sa objavujú v mojich videách a niektorí z vás už ako tie parfumy aj máte doma. Jednoducho povedal som im vám, že keď ma chcete nejakým spôsobom podporiť alebo vyjadriť mi jednoducho vďaku za to, že som vám s niečím pomohol, ja nechcem vaše peniaze. Keď chcete, investujte do seba a ja vám objednám nejaký parfum. Mám, dokonca som vám povedal, natočené video, kde rozoberám tie parfumy, ale je to video, ktoré nie je verejné. Ja vám ho musím správe poslať, aby ste si ho mohli pozrieť. Takýchto videí mám viacej, ktoré sú proste natočené len pre tých, ktorí si ich chcú pozrieť a poprosia ma o to. A čo mňa zarazilo je najviac to, že niektorí aj ste mi napísali, že OK, máte záujem o parfum, ale v podstate videli ste, že dobré, zaujímavá kompozícia a keď som vám povedal, že v podstate s kým spolupracujem, tak dostal som odpoveď typu haha, MLM, dealer. To ja nebudem podporovať také, lebo to je MLM, to je multilevel marketing. A ak som toto ja videl, ako sorry, ostal som brutálne zarazený. Lebo v podstate ja si tu robím biznis. Lebo ja som si dovolil niekomu posunúť parfum. Že ja som si dovolil si tu proste zarábať na ľuďoch a predávať im v úvodzovkách voňavky, nazvem to tak. Tak ako hovorím, jak som vám povedal pre chvíľku, ako sorry, ja tu všetko robím zadarmo pre vás. A odrazu niekto, kto sa tvári ako môj veľký fanúšik, má záujem o parfum, ktorý mimochodom stojí nejakých 35-40 eur, tieto dve, ktoré som vám pre chvíľkou ukazoval. A odrazu niekto s tým má problém. Lebo to je multilevel marketing, lebo to je proste neviem čo. Že proste toto oni nechcú, lebo to je proste taký typ marketingu, aký to je. Tak dobre, tak chod do parfumerky a kúp si nejaký parfum, neviem, aký za 100 eur. Hej. Za tú cenu môžeš mať odo mňa 3. Ale áno, ty odrazu máš s tým problém, lebo to je multilevel marketing. A keď som toto ja videl, ako sorry, ostal som brutálne zarazený a hlavne ostal som sklamaný. Bo jak som vám povedal, mňa tu nikto neplatí ani nič za to, že ja tu točím tieto videá. Robím to všetko pre vás, vo svojom voľnom čase, po večeroch tu vymýšľam témy, po večeroch tu točím, striham videá. A na to všetko ja dostanem takúto reakciu. Tak ako, prepáčte, ako keď máte pocit, že ja si tu robím biznis, dobre, ja tu teraz nechcem, aby ste odo mňa masovo začali kupovať parfumy všetci, narážam na to, že jednoducho som sklamaný z toho, že niekto sa tvári ako môj fanúšik, ako môj sledovateľ a odrazu má problém s tým, že ja vlastne nechcem od neho peniaze za to, že nechcem proste, že on mi iba pošle peniaze a ja s ním budem mať nejaký videohovor alebo niečo, ale že ja chcem radšej, aby do seba investoval, kúpil si parfum, ktorý mimochodom tak či tak si ten parfum kúpiš, len si z toho zoberie províziu niekto iný. A tu je odrazu problém, lebo Daniel si robí biznis. Tak ako, sorry. Ako fakt, keď som tieto správy čítal, ostal som dosť sklamaný, dosť zarazený a no neviem, proste prišlo mi to také zvláštne, neviem. Zostal som proste taký zarazený z toho, že možno nerobím to dobre, ale hovorím, ako keby smýšlo o to si to robiť biznis, tak každý jeden z vás, ktorí sú vás desiatky a desiatky, ktorí ste mi už napísali správy, maily, každému jednému z vás som odpísal. Ale keby som si fakt išiel robiť biznis,
Tak na váš mail, na vaše tie litánie, ktoré mi niektorí píšete o tom, ako vás nechala frajerka a neviete, čo máte robiť. Nikdy som nikoho proste za to neodsudzoval, ale keby som bol fakt taká svinia, jak niektorí ju zo mňa robíte, tak do tej správy vám pošlem akurát tak moje číslo účtu a keď mi pipnú peniaze, potom ti odpíšem. Ale toto ja som nikdy v živote nerobil. Ani to nikdy v živote robiť nebudem. Povedal som, keď ma chcete podporiť, tak OK, ak chcete, tak proste vám poradím nejaký parfum a ty ma podporíte. Hej, dobre, vyjadrite priamo podporu mne a budete mať parfum. Budete dobre voňať. Hej, to nie sú, že ja tu robím nejaký katalogový predaj, že tu mám nejaký sklad a musím rozpredať parfumy. Ja ich musím objednať. To sú produkty, ktoré ja používam. Preto o nich rozprávam. Preto ja s tou firmou spolupracujem, lebo tie produkty ja mám rád. A preto aj vám chcem poradiť s tými produktami. Nie preto, že by ja som mal potrebu si tu robiť nejaký biznis, ale OK, ako keď s tým niekto má takýto problém, tak bohužiaľ ja to ovplyvniť neviem, tak dobre, maj takýto názor, ale hovorím, ako bol som z toho tak trošku sklamaný. Čiže toto som chcel povedať, že teda nepáčilo sa mi teda, že aj takíto ľudia, ktorí sa tvária ako moji fanúšikovia a moji sledovatelia, proste sa nájdú túto a majú problém ako s týmto, že ja si tu vraj robím biznis. Tak ako, dobre, OK, nech sa páči, no tak čo už. Dobre, ale není môjim cieľom tu teraz vyplakávať a sťažovať sa vám, hej, môjim cieľom bolo v podstate vám nejak vysvetliť, čo vás, o čo, what so go, hej, ako, to je taký pekný výraz, že what so go, hej. Hlavne ten Instagram, teda buď gentleman, dajte sledovať, ale hovorím, nie kvôli tomu, že ja by som potreboval si zbierať sledovateľov, ale kvôli tomu, že tam môžete hlasovať, môžete si vybrať, aká bude najbližšia téma, proste v tom štvrtkovom videu. Druhá vec, čo som spomínal, že teda ako vlastne fungujú tie moje chlieviky, čiže zoznamy videí na YouTube a že pravdepodobne to trošku prekopem, ešte uvidím, musím nad tým porozmýšľať. A tretia vec, proste, že som teda sklamaný z toho, že aj takíto ľudia, ktorí sa tvária ako moji fanúšikovia, sa nájdú v komunite ako mojich odoberateľov, respektíve sledovateľov, čo ma trošku sklamalo, ale tak čo už no. Sú veci, na ktoré ja dosah nemám a budem to rešpektovať, takže toľko asi z mojej strany. Ak máte nejakú prosbu na mňa, ešte je dôležitá vec na záver. Čo by som vás chcel poprosiť, ak máte vy nejaký nápad na nejakú tému, určite mi tiež na ten Instagram napíšte, alebo mail, kontakty opäť dole pod videom, ako to stále hovorím, že ak by ste chceli vy nejakú tému, zaujímalo by vás niečo a máte nejaký nápad, kľudne mi dajte vedieť, hej, hovorím, spolupracujme. O tom nejde komunikovať s vami, spolupracovať s vami, inšpirovať sa. Hej, ak máte nejaký nápad alebo vás niečo zaujíma, kľudne mi dajte vedieť a zapracujem to nejaké. Ako ja tiež hovorím, som len človek, tiež potrebujem sem tam trošku inšpiráciu, nejaký nápad a možno keď ma niekto tak trošku podpichne s nejakým nápadom, tak to pre mňa bude ako veľmi, bude to pre mňa veľká pomoc, takže ešte o to by som vás teda poprosil. Dobre, mám tu stopky, mimochodom stopujem si, aby som vedel, že aký dlhý vlog mám. Momentálne už budem skoro na 19 minútach, tak nech už nerozprávam príliš veľa. Tak díky teda za pozornosť a potom niekedy znova. Čaute.